Ideme na jahodnú, že som len zabudol volať. Tak počúvame a mu povedať, že ja, Janko, Semo a Kucharik. Tako tu dáme na jahodnú, Tono ti zabudol volať, že ide už Janko, Tono ide a Semo a Kucharik, či kto ešte? Čo? Tyko, dobre, zakúda tam. Môžu najprleťať ten film. Dobré auto a má dobré gumy, bo on čestuje z protektorky z Polska. Veď? Počkaj, bo tu záznam máš teraz. Takže on má cukrikové gumičky, fajné, mestka a výkonné auto, môže si dovoliť robiť také píčady. Hovoriac o tom, že smiera je 65 na 35 pre zadok, čiže tam viacej berie zadok, čiže to krásne šmíka a má to samosporva. To bol úžasná správa. Smiera je vynikajúca smiera, keď má dosť výkonu, to je za popka na tým šmíka. Franke, žena buračky. Čo ja viem, to takisto, ako som staršie popcíli. Hej, to tu lepko, čo má, nie? Tu 1.6, ale ty mi daj je zvykli, za nič. Zaraz poďte tam.